uznesenie o schválení investície IBV Streženice Horeriečie, technická infraštruktúra. Bod číslo 6, uznesenie o schválení úveru Environmentálny fond. Bod číslo 7, stanovisko hlavného kontrolóra k dodržiavaniu podmienok na prijatie návratných zdrojov financovania. Bod číslo 8, schválenie návrhu zmluvy o združení finančných prostriedkov. Bod číslo 9, schválenie maximálnej ceny za dodávku pitnej vody časť Keblie. Bod číslo 10, rôzne. Bod číslo 11, diskusia. Bod číslo 12, záver. Dávam hlasovať, kto z prítomných poslancov je za navrhnutý program, nech zdvihne ruku. 10 bodov. Ďakujem pekne. 6 za. Niekto sa zdržal, niekto proti. Tak prejdeme k bodu číslo 2. Kontrola plnenia uznesení obecného zastupiteľstva konaného 16.12.2024 a otvorených uznesení. Poprosím pani hlavnú kontrolórku o prečítanie správy. Dobrý večer ešte raz všetkým. Na ostatnom obecnom zastupiteľstve bolo prijatých 6 uznesení a 5 všeobecne záväzných nariadení. Z jednotlivých uznesení zostalo v riešení uznesenie týkajúce sa dotácie pre futbalový klub Streženice, kde ešte zmluva nebola zverejnená. Všetky všeobecne záväzné nariadenia schválené na poslednom zastupiteľstve boli riadne vyvesené na úradnej tabuli a sú teda účinné. Z otvorených uznesení z predchádzajúcich obecných zastupiteľstiev sa splnilo jedno, a to uznesenie číslo 30 z roku 2024 týkajúce sa vyradenia majetku AVIE 30, ktorý bol k 31.12.24 vyradený. Zostali ešte v riešení 3 uznesenia, jedno týkajúce sa prevodu pozemkov z pozemkového fondu, ktoré je v riešení celý proces. Ďalej uznesenie, ktoré sa týka splnenia opatrení vyplývajúcich zo schvaľovania záverečného účtu za rok 2024 a uznesenie o prevode pozemkov Štefanovi Loduhovi, ktoré teda zatiaľ stále je blokácia v katastri, takže nemôže byť zrealizované. Ďakujem. Ďakujem pekne za prečítanie správy. Prečítam návrh uznesenia, za ktorý dáme hlasovať. Obecné zastupiteľstvo Streženice berie na vedomie správu hlavného kontrolóra o plnení uznesení obecného zastupiteľstva Streženice prijatých 16.12.2024 a otvorených uznesení číslo 30 z roku 2024 z 21.11.2024 vyradenie majetku, 18 z roku 2024 z 30. septembra 2024 Slovenský pozemkový fond pozemky, číslo 12 z roku 2024 z 28. júna 2024 opatrenia k záverečnému účtu a číslo 43 z roku 2023 z 14.12.2023 prevod pozemkov stav k 2.2.2025. Dávam hlasovať, kto z prítomných poslancov je za schválenie uznesenia v tomto znení, nech zdvihne ruku. Za. 6 za, niekto proti, zdržal sa. Ďakujem. Prejdeme k bodu číslo 3. Ročná správa o činnosti hlavného kontrolóra za rok 2024. Poprosím pani hlavnú kontrolórku o prečítanie ročnej správy. Celá ročná správa o činnosti bola predložená poslaneckému zboru, takže v takom skrátenom znení poviem, že táto povinnosť vyplýva hlavnému kontrolórovi zo zákona o obecnom zriadení. Hlavná kontrolná činnosť bola vykonávaná v prípade 4 vykonaných kontrol schválených v zmysle plánov kontrolnej činnosti a bola to najskôr vykonaná kontrola správnosti a efektívnosti príjmov súvisiacich s odberom vody jednotlivými odbernými miestami. Tam sa v podstate jednotlivé zistenia riešia, čo aj dnes bude vlastne schvaľovaná cena. Ďalej bola vykonaná kontrola správnosti vedenia pokladne. Tam v podstate boli takisto prijaté opatrenia, hlavne čo sa týka limitov pokladne a zatriedovania výdavkov hotovostných.
Ďalej bola vykonaná kontrola zverejňovania povinne zverejňovaných informácií. Tam v podstate boli prijaté opatrenia, aby boli jednotlivé zmluvy a informácie o faktúrach a objednávkach zverejňované včas. A poslednou hlavnou kontrolou bola kontrola hospodárenia v oblasti príjmov a výdavkov materskej školy v rámci rozpočtovej organizácie. Tam bolo zistených takisto viacero nedostatkov týkajúcich sa zatrieďovania výdavkov do rozpočtu a vykazovania nákladov a výnosov v účtovníctve. Takisto podľa zákona je povinnosťou hlavného kontrolóra zúčastňovať sa na zasadnutiach obecného zastupiteľstva. V roku 2024 som bola zúčastnená na všetkých zasadnutiach obecného zastupiteľstva. Poslanci v roku 2024 prijali 37 uznesení a 11 všeobecne záväzných nariadení. Na zasadnutiach obecného zastupiteľstva takisto boli priebežne predkladané správy z výkonu jednotlivých kontrol. Podľa zákona o obecnom zriadení hlavný kontrolór takisto v priebehu roka preveruje stav dlhu a dlhovej služby. Tento v podstate na základe časových posunov spracovávania rozpočtu a účtovníctva bol vykonaný k 39. Obec k tomuto dátumu spĺňala podmienky, keď stav dlhu k bežným príjmom predchádzajúceho obdobia bol na úrovni 15,94% a suma splátok návratných zdrojov financovania vrátane úrokov bola na úrovni 1,22% k čistým bežným príjmom. Zákonné podmienky maximálnych hraníc na stav dlhu a dlhovej služby boli tým pádom plnené. Takisto v priebehu roka 2024 som predkladala 2 písomné stanoviska. Jedno sa týkalo stanovisko k návrhu záverečného účtu za rok 2024 a druhé sa týkalo stanovisko k návrhu rozpočtu na rok 2025. Hlavný kontrolór takisto vedie evidenciu sťažností a preveruje ich plnenie. V roku 2024 bola v zmysle zákona o sťažnostiach doručená 1 sťažnosť týkajúca sa neprimeraného hluku prevádzky. Táto sťažnosť bola prešetrená komisiou stanovenou v rámci obce, bola prešetrená v rámci zákonných možností, ktoré obec má na prešetrovanie takejto sťažnosti. Taktiež hlavný kontrolór vedie evidenciu petícií a preveruje ich riešenie. V roku 2024 neboli v zmysle petičného zákona doručené petície. V roku 2024 takisto som vykonávala ďalšie činnosti, hlavne týkajúce sa konzultácií a pomoci pri rozpočte, pri účtovníctve, pri metóde a spôsobe financovania školstva a takisto som sa v rámci vzdelávania a štúdia legislatívy zúčastnila 3 odborných seminárov týkajúcich sa rozpočtu, účtovníctva a financovania školstva. Ďakujem. Ďakujem za prečítanie správy o činnosti. Návrh uznesenia znie: Obecné zastupiteľstvo Streženice berie na vedomie správu o činnosti hlavného kontrolóra za rok 2024. Dávam hlasovať do prítomných poslancov za schválenie uznesenia v tomto znení. Nezdvihne ruku. Kto je za? Ďakujem. Niekto proti? Zdržal sa. Ďakujem za hlasovanie. Prejdeme k bodu číslo 4. Správa číslo 4 o výkone kontroly hospodárenia v materskej škole Streženice. Poprosím pani kontrolórku o prečítanie správy o výkone kontroly. Tak, v roku 2024 bola začatá takisto kontrola hospodárenia materskej školy v rámci rozpočtovej organizácie. Kontrola bola trochu zdĺhavá a obťažná vzhľadom na neustály boj o obsadenia funkcie účtovníčky v škole, ktoré sa tam v podstate v priebehu roka a pol striedali.
Kontrola bola vykonaná za druhý pôrok roku 2023. Materská škola v roku 2023 mala najviac mzdových výdavkov, z toho vyplývajúce odvody a menšiu časť na úrovni necelých 15% tvorili prevádzkové náklady. Kontrolou rozpočtu a účtovníctva a vedenia evidencie boli zistené viaceré nedostatky, hlavne v zatrieďovaní výdavkov za opravy a údržbu a nájomné do rozpočtu. Ďalej v účtovníctve to bolo v zatrieďovaní alebo v účtovaní nákladov a výnosov, v nedostatočnej evidencii pohľadávok za príjem školného do materskej školy a takisto boli zistené nedostatky v úplnosti a správnosti účtovných dokladov. Týmto nedostatkom bolo daných 10 odporúčaní materskej škole, ku ktorým si musí prijať opatrenia a následne aj teda začať správne evidovať tieto výdavky, náklady a výnosy. Ďakujem. Ďakujem za prečítanie správy. Návrh uznesenia znie: Obecné zastupiteľstvo Streženice berie na vedomie správu číslo 4 z roku 2024 o výsledku kontroly hospodárenia materskej školy v rámci rozpočtovej organizácie v druhom polroku 2023. Dávam hlasovať, kto z prítomných poslancov za schválenie uznesenia v tomto znení. Nech zdvihne ruku. 6 za, 4 proti. Zdržal sa. Ďakujem. Prejdeme k bodu číslo 5. Uznesenie o schválení investície IBV Streženice, Horeriešie, technická infraštruktúra. A ako ste zrejme mnohí zachytili z obecných novín alebo z diskusí na predchádzajúcich zastupiteľstvách, tak máme v pláne na ulici Zaribárska vybudovať vodovod, kanalizáciu a cestu. Úspešne sme ukončili proces verejného obstarávania, do ktorého sa prihlásilo 7 uchádzačov. Najlacnejšia ponuka na tieto stavebné práce bola od firmy Strojmax SRO vo výške 260 309,25 € z DPH. Náklady na jednotlivé stavebné objekty podľa tejto ponuky sú nasledovné. Komunikácie, teda cesta 96 012,19 €, vodovod 42 954,06 €, splášková kanalizácia 72 290,47 €, dažďová kanalizácia, vsakovanie 42 052,53 €, spolu 260 309,25 €, 23% DPH podľa nového zákona. V minulom roku sme podali žiadosť o dotáciu z Envirofondu na tieto stavebné práce, ale hoci sme splnili všetky kritériá pre nedostatok financií, vo fonde nám nebola žiadosť o dotáciu schválená. Preto sme sa rozhodli, že to pôjdeme skúsiť formou úveru z Envirofondu. Ten ponúka výhodný úver na 15 rokov s úrokovou sadzbou 0,1% ročne, pričom tento úver sa nezarátáva do dlhu obce. Celková suma za realizáciu bude splácaná čiastočne z obce a čiastočne od občanov a majiteľov pozemkov na tejto ulici. Rovnomerná mesačná splátka, ktorú bude obec splácať ako účastník, bude 1458 €. Občania ulice budú z tejto sumy splácať sumu 840 €. Zvyšok, teda tých 618 € pôjde z rozpočtu obce. S každým občanom, respektíve majiteľom pozemkov na tejto ulici sa podpíše zmluva o združení finančných prostriedkov, ktorú budeme dnes v rámci programu schvaľovať a ktoré sa každý z občanov a majiteľov pozemkov zaväzuje po dobu 15 rokov splácať túto časť dlhu vo výške 42 € mesačne. Podmienkou k žiadosti o úver je schválenie investície, to je tento bod, schválenie úveru a stanovisko hlavného kontrolóra k úveru. Postupne budeme v rámci programu hlasovať za tieto jednotlivé body, lebo sú to povinné náležitosti žiadosti o úver. Takže prvou je samotné schválenie investície. Prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Streženice schvaľuje realizáciu investície v zmysle špecifikácie činnosti podpory formou úveru pre obce a vyššie územné celky zameranej na projekt IBV Streženice Horeriešie, technická infraštruktúra obci vo výške 260 309,25 €.
Dávam hlasovať, kto z prítomných poslancov je za schválenie uznesenia v tomto znení, nezdvihne ruku, kto je za. 6 za, niekto proti, zdržal sa. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu číslo 6. Uznesenie o schválení úveru Environmentálny fond. Ako som spomínal v predchádzajúcom bode, aj schválenie úveru je povinnou prílohou žiadosti o úver. Budeme žiadať o sumu úveru vo výške 260 309,25 €, čo bola aj vysúťažená cena vo verejnom obstarávaní na projekt IBV Streženice Horeriešie technická infraštruktúra. Myslím si, že som podrobnosti vysvetlil v predchádzajúcom bode ohľadom financovania, takže návrh uznesenia, za ktorý budeme hlasovať, znie: Obecné zastupiteľstvo Streženice schvaľuje prijatie úveru od Environmentálneho fondu v zmysle špecifikácie činnosti podpory formou úveru pre obce a vyššie územné celky vo výške 260 309,25 € na financovanie investície IBV Streženice Horeriešie technická infraštruktúra. Dávam hlasovať, kto z prítomných poslancov za schválenie uznesenia v tomto znení, nezdvihne ruku, kto je za. 6 za, niekto proti, zdržal sa. Ďakujem. Prejdeme k bodu číslo 7. Stanovisko hlavného kontrolóra k dodržiavaniu podmienok na prijatie návratných zdrojov financovania. Poprosím pani kontrolórku o prečítanie stanoviska k dodržiavaniu podmienok. Stanovisko podrobné podľa aj pokynov Environmentálneho fondu bolo vypracované. Táto povinnosť vyplýva zo zákona. Obce môžu prijať úvery a iné formy návratných zdrojov financovania iba do výšky 60% bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roka. Takisto splátky úverov a úrokov môžu dosiahnuť maximálne výšku 25% z bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roka očistených od transfery. Do predpokladanej výšky stavu dlhu a dlhovej služby boli zobraté údaje k 31.12.2024. Ďalej boli zobraté údaje z rozpočtu vo výške úrokov a splátok úverov a takisto boli do predpokladaného stavu zobraté podmienky Environmentálneho fondu s tým, že sa predpokladá, že by sa úver začal čerpať od mesiaca apríl a bol by vyčerpaný do konca roka, s tým, že splácať by sa začal až od ďalšieho roku 2026. Na základe týchto údajov predpokladaný stav dlhu k 31.12.25 bez prijatia úveru z Environmentálneho fondu by bol na úrovni 12,49% k bežným príjmom a stav dlhovej služby by bol na úrovni 2,22% k skutočným bežným príjmom. Ešte podotknem, že úver z Environmentálneho fondu sa nezapočítava do stavu dlhu, ale pri výškach úverov aj tak Environmentálny fond posudzuje, či tá obec neprekročí uvedené hranice aj s ich fondom v prípade, že by neboli splnené niektoré podmienky a v tom prípade by sa úver z Environmentálneho fondu preklasifikoval na bežný úver, alebo by musel byť uhradený z vlastných prostriedkov obce. Ak by sa úver z Environmentálneho fondu započítaval do stavu dlhu obce, tak predpoklad jeho stavu k 31.12. by bol na úrovni 41,16%, čo je v poriadku, pretože maximálna hranica je 60%. Takisto stav alebo suma splátok úverov a návratných zdrojov financovania vrátane úrokov by dosiahla úroveň 2,64%, čo je v poriadku, pretože maximálna hranica je stanovená na 25%. Na základe predložených podkladov k spracovaniu stanoviska pred prijatím úveru konštatujem, že podmienky uvedené v paragrafe 17 odsek 6 písmena A a B zákona číslo 583 z roku 2024 v znení neskorších predpisov
budú dodržané aj v prípade, že by sa úver z environmentálneho fondu započítaval do stavu dlhu obce Streženice. Ďakujem za prečítanie stanoviska. Návrh uznesenia znie: Obecné zastupiteľstvo Streženice berie na vedomie písomné stanovisko hlavného kontrolóra k dodržiavaniu podmienok na prijatie návratných zdrojov financovania. Dávam hlasovať do prítomných poslancov za schválenie uznesenia v tomto znení. Nech zdvihne ruku. Kto je za? 6 za, niekto proti, zdržal sa. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu číslo 8. Schválenie návrhu zmluvy o združení finančných prostriedkov. Ako som vás informoval v rámci bodu 5, tak úver z Envirofondu bude splácaný čiastočne obyvateľmi ulice, respektíve majiteľmi pozemkov na ulici Zaribárska, čiastočne z peňazí z obecného rozpočtu. Po dobu 15 rokov budú títo obyvateľia a majiteľia pozemkov splácať mesačne sumu 42 €, spolu 20 prípojov, čo činí 840 € z mesačnej splátky, 1458 €. Zvyšok, to znamená 618 € bude doplácať obec zo svojho rozpočtu. Zmluva bude podpísaná s každým jedným účastníkom a bude riadne zvedená na obecnej stránke na centrálnom registri zmluv. Návrh zmluvy mali poslanci k nahliadnutiu, mohli si ju naštudovať, riešila ju právnická kancelária, takže zmluva spĺňa všetky náležitosti, ktoré by spĺňať mala. Takže toľko asi k tomuto bodu. Návrh uznesenia znie: Obecné zastupiteľstvo Streženice schvaľuje uzavretie zmluvy o združení finančných prostriedkov s vlastníkmi pozemkov na ulici Zaribárska. Dávam hlasovať, kto z prítomných poslancov je za schválenie uznesenia v tomto znení. Nech zdvihne ruku. Kto je za? 6 za, niekto proti, zdržal sa. Ďakujem pekne. Bod číslo 9. Schválenie maximálnej ceny za dodávku pitnej vody v časti Keblie. Jedná sa o schválenie ceny za vodu v časti Keblie, kde, ako viete, sme prevádzkovateľom vodovodu, ktorý bol dlhodobo stratový. Pristúpili sme k registrácii na Úrad pre reguláciu sieťových odvetví, ktorý nám stanoví maximálnu cenu, ktorú môžeme ľuďom následne fakturovať. S Považskou vodárenskou spoločnosťou máme uzavretú zmluvu na dodávku vody pre časť Keblie. V rámci nákladov sme narátali cenu, do ktorej by sme sa mali zmestiť, aby sme na vodovod v časti Keblie nedoplácali, ako tomu bolo v minulosti, a zároveň, aby obyvateľia časti Keblia, respektíve teda znova majiteľia pozemkov, mali lacnejšiu vodu, ako je tomu teraz. Takže toľko asi k tomu bodu na vysvetlenie. Návrh uznesenia znie: Obecné zastupiteľstvo Streženice schvaľuje maximálnu cenu za dodávku pitnej vody verejným vodovodom v obci Streženice, časť Keblie, vo výške €0,70 za meter kubický. Dávam hlasovať, kto z prítomných poslancov je za schválenie uznesenia v tomto znení. Nech zdvihne ruku. Kto je za? 6 za, niekto proti, zdržal sa. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu číslo 10, rôzne. V rámci bodu rôzne by som vás rád informoval o nasledovných veciach. Poprvé, plán zastupiteľstiev pre rok 2025. Máme 4 termíny, ktoré sme vybrali na základe nejakej spoločnej dohody. Je to piatok 28. marca 2025 o 18. hodine, pondelok 16. júna o 18. hodine, piatok 19. septembra o 18. hodine, pondelok 8. decembra o 18. hodine. Termíny zastupiteľstiev budú zverejnené na obecnej webovej stránke. Samozrejme, v prípade nutnosti sa môžu meniť, prípadne ak bude potrebné, tak sa zastupiteľstvo doplní. K tomu druhý bod. Najbližšie podujatia, ktoré nás čakajú v rámci obce, respektíve obecných zložiek, sú nasledovné. 21. februára 2025 o 18. hodine vás pozýva občianske združenie Maximum pro Streženice na stretnutie s naturopatkou a zakladateľkou Levandulového údolí s Helenou Neumannovou. 1. marca 2025 dobrovoľný jazycký zbor Streženice pripravil tradičný fašankový sprievod dedinou a večer od 20. hodiny vás všetkých pozýva na fašankovú zábavu. 2. marca 2025 základná škola s materskou školou Streženice pozývajú všetky deti na tradičný detský fašankový karneval so začiatkom o 15. hodine. 4. marca 2025 ukončí fašiangové obdobie klub žien Streženice Kvietkobálom o 18. hodine. 21. marca 2025
O 17:30 organizuje občianske združenie Maximum for Streženice besedu s autorkou básnických zbierok Stelou Gabrielu. Všetky ďalšie informácie nájdete na obecných nástenkách, či už online alebo offline a na stránkach organizátorov. Taktiež by som rád informoval, respektíve zopakoval aktuálne platné všeobecné záväzné nariadenie číslo 11 z roku 2024 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady na území obce Streženice, ktorom sa zaviedla možnosť doviesť na zberný dvor veľkoobjemový odpad 3-krát ročne bezodplatne v objeme maximálne 1 meter kubický, čo je približne 1 prívesný vozík. Každý vývoz na takto stanovený limit bude spoplatnený sumou 15 € za meter kubický, čiže za 1 prívesný vozík. Ďalší bod, alebo respektíve ďalšia vec, ktorú by som rád spomenul, je projekt vodozádržných opatrení, na ktorý nám bola schválená dotácia z Ministerstva životného prostredia. Začiatok prác plánujeme na mesiac marec. V súčasnosti sa ešte dokončuje výberové konanie na zhotoviteľa. Cieľom je, aby sme práce a dielo mali odovzdané do septembra, do slávenia obecných hodov. Toľko asi k tomuto bodu, ak má ešte niekto z poslancov niečo, čo by rád v rámci bodu rôzne doplnil, nech sa páči. Oslovili sme nášho čestného občana Pálka Machu, ktorý sa v tomto roku dožíva životného jubilea 60 rokov a rozhodol sa, že chce urobiť vernisáž svojich umeleckých diel v našom kultúrnom dome. Pre našich občanov aj pre občanov okolitých obcí a púdov. Včera nám odobril termín, kedy by to mohlo byť a bude to od 1. apríla možno do 14. lebo jeho predstave je, že asi 14 dní to tu môže byť. Možno, že to bude menej, uvidíme, budeme dopredu informovať. Takže nás čaká krásna kultúrna akcia, taká, ktoré okolité obce ani nepoznajú. Ďakujem nášmu radákovi, pánu Nachovi. Všetky informácie budú buď na nástenke, ale na facebookovej stránke obce. Ďakujem. Ja by som ešte doplnil k bodu 9. Čím bolo schválenie maximálnej ceny za dodávku pitnej vody pre čas, keď je to tá cena €70, ona nie je finálna. Toto je návrh ceny, ktorú sme my narátali so všetkými nákladmi a finálnu cenu, respektíve finálnu výšku nám určí Úrad pre reguláciu sieťových odvetví, čiže tá cena môže byť ešte nižšia, takže to len toľko bodu na doplnenie. Ďakujem teda za bod v rámci, respektíve pripomienku v rámci bodu rôzne. Ak nikto nemá nič ďalšie, tak by sme prešli k bodu 11, diskusia. Nech sa páči, otváram diskusiu, ak má niekto z prítomných nejakú otázku alebo pripomienku, tak nech ju položí na pléna. Nech sa páči. Tak, ak nikto nemá nič, tak by sme prešli na posledný bod, ktorým je záver. Dovolte mi poďakovať za vašu účasť na dnešnom zastupiteľstve. Taktiež by som chcel ešte poďakovať všetkým pomocníčkam a pomocníkom, ktorí sa zúčastnili, respektíve pomáhali pri organizácii a zdarnom priebehu obecnej zabíjačky v poradí 3., ktorá mala medzi občanmi, ale aj návštevníkmi veľký úspech. Spojili sme sa pre dobrú vec a výťažok z tejto akcie plánujeme venovať rodine z našej obce, ktorá to potrebuje. Takže toľko asi záverom. Ešte raz ďakujem a všetkým vám prajem príjemný zvyšok piatkového večera. Ďakujem pekne.